A nakoniec ten, pre koho si bol ochotný schytať guľku, bude držať zbraň. S úsmevom môžete dojsť ďaleko. Ešte ďalej môžete zájsť s úsmevom a zbraňou. Dávajte si pozor, koho nazývate svojimi priateľmi. Radšej 4 štvrťáky ako 100 grošov. Radšej budem bohatý. Bohatý a chamtivý a pôjdem do pekla, keď zomriem, ako žiť v chudobe na tejto zemi. Som láskavý človek. Som láskavý ku všetkým. Ale ak ku mne nebudeš láskavý ty, potom bude láskavosť posledná vec, kvôli ktorej si ma zapamätáš. Vtipné na celej veci je, že človek v tomto odbore má toľko spoločnosti. Myslím jeho zákazníkov. Ak by ľudia pivo nechceli a nepili by ho, človek by bol blázon, že by ho chodil predávať. Vyzerá to, že som zodpovedný za každý zločin, ktorý sa v tejto krajine odohráva. Keď predávam alkohol, je to pašovanie. Keď to moji patróni podávajú na striebornom podnose na Lancashire Drive, je to pohostinnosť. Kapitalizmus nám všetkým dáva príležitosť, ak sa jej chopíme oboma rukami a budeme sa jej držať. Za každým, keď chlapec padne z trojkolky, za každým, keď má čierna mačka sivé mačiatka, za každým, keď dojde k vražde alebo požiaru, alebo sa námorníci vylodia v Nikarague, policia a noviny kričia, bol to Capone. Prohibícia priniesla len problémy. Bolševizmus klope na naše brány. Nemôžeme si dovoliť pustiť ho dnu. Ameriku musíme udržať celú, bezpečnú a neskazenú. Musíme držať robotníka ďaleko od červenej literatúry a červených klamstiev. Musíme vedieť, že jeho myseľ zostáva zdravá. Svoju organizáciu som postavil na strachu. Teraz už viem, prečo tigre jedia svoje mláďatá. Niektorí tomu hovoria pašovanie. Niektorí tomu hovoria vydieranie. Ja tomu hovorím biznis. Krajina chcela chlast a ja som to zorganizoval. Prečo by som mal byť nazývaný verejným nepriateľom? Všetko, čo som kedy urobil, bolo, že som predával pivo a whisky našim ľuďom. Snažil som sa uspokojiť dopyt, ktorý bol dosť populárny. Veď práve tí chlapi, vďaka ktorým je môj obchod dobrý, sú tí, ktorí o mne vykrikujú najviac, aký som ja zločinec. Nemôžu vyberať legálne dane z nelegálnych peňazí. Vždy som bol proti násiliu, streľbe. Bojoval som, áno, ale bojoval som za mier. A verím, že si môžem pripísať uznanie za pokoj, ktorý teraz existuje v chicagskom podsvetí. Tí, ktorí pre mňa pracujú, sú verní ani nie tak kvôli platu, ako skôr preto, že vedia, čo by sa s nimi dalo urobiť, keby ma zradili. Som chorý a unavený z publicity. Už to viac nechcem. Stavia ma to do zlého svetla. Chcem len byť zabudnutý. A nakoniec ten, pre koho si bol ochotný schytať guľku, bude držať zbraň. S úsmevom môžete dojsť ďaleko. Ešte ďalej.